Zdravím vás na mojom krátkom teste radiostanice TIP UV98. Vyskúšame si skutočný výkon, čo z radiostanice leze. Udáva výrobca 10 W, tak vyskúšame kmitočty v Čechách ako z dílenky a uvidíme, jak sa to tam bude chovať. Samozrejme, test bude provozovaný do umelej záťaže, takže pre hejterov, aby sa nebáli, že to púšťa ven. No. Prvé, čo otestujeme, zadáme tam radiomaterský kmitočet 145 500 a vyskúšame, koľko maximálne z toho leze. Takže udávaný výkon 10 W, 9 rovných. Prejdeme na výkon stredný 3,5 W a prejdeme na výkon ten najnižší a ten je 1 W. Takže údaje výrobca sú pravdivé takmer. Skúsime teraz pásmo 70 cm. Plný výkon 4 W, čož udáva výrobca 9 v tomto pásme. Skúsime teda dať stredný výkon. Tam už nevidím nejaké rozdiely, 3 W, 3,5 a skúsime dať ten najnižší výkon 2 W. Takže u tej 70-ky tam je to trošku nepravdivé. Skúsime teda teraz kmitočet Českej republiky ako zdieľanku. Oprava 172 950. Najnižší výkon 0,5 W. Stredný výkon 3,5 W a maximálny výkon skoro 9 W. Skúsime pásmo PMR. Čož je 7. kanál. Nízky výkon 0,5 W, čož teoreticky by súhlasilo i s vyhláškou. Stredný výkon 2 W a maximálny výkon 4 W. Takže pásmo 70 cm u tejto radiostanice nemá pravdivé údaje. To je z dnešného testu všetko a vám ďakujem za pozornosť a príjemný zvyšok dňa.